dráma Aďo a jeho odstúpenie z farmy. A no by ste sa z neho, no Escobar by mohli z handry fajčiť, dik Aďo more mafián z Prievidze, dám ti 4 týždne, budeš safe, keď urobíš tak, jak ja chcem. A potom prišiel za mnou Aďo a povedal mi, nič nehovor, Stana, keď sme boli spolu v skupine, hovorila, že ona si proste myslí, že on chce a že on to iniciuje. Nemala som pocit, že by to úplne inicioval Andrej, skôr som mala pocit, že Stanka tam bola celkom iniciatívna. Pán predseda Andrej zahájil bratstvo rúžových stužiek. Ja si osobne nemyslím, že sa jednalo o nejakú extrémnu šikanu. No Veroniku dávam určite do Ačka. Ona bola reálne taká, ako ju ľudia videli v telke, že naozaj to, že bola taká milá a zlatá, tak jej som to reálne verila, že podľa mňa to nepredstierala, že ona reálne je taký človek. Takže Veronika určite do Ačka, ona bola úplne nekonfliktná, naozaj nikomu tam nerobila nič zle, nikoho neohovarala. Takže Veronika určite Ačko. A čo sa týka Stanky, tak bohužiaľ Stanka putuje do FK, lebo som zistila, že ona čo tam mlela, v kuse tam vyrevovala, proste bola dosť falošná, ako som videla v týchto častiach, takže Stanka určite F-tier. Najväčší trapas bol ten, že došla, sa tvárila, že ma vlastne nepozná a potom asi po 10 týždňoch mi povedala, že vlastne ona ma sleduje a tak na Instagrame, takže neviem. A bola rovnako delusional ako Klára, čo sa týkalo Peťa. Takže no.